Ahojte, toto videjko je venované zeleným potravinám a je určené hlavne pre všetkých tých, ktorí ešte nekonzumujú zelené potraviny, nemajú o nich informácie alebo možno majú málo informácií a chceli by sa dozvedieť viac. A ja to vnímam ako veľmi aktuálne v tomto období jesene, zimy, pretože práve v tomto období veľa z nás hľadá, akým spôsobom doplniť telu potrebné vitamíny, čo doplňať, v akých množstvách a či vôbec niečo doplňať. A samozrejme najmä maminky, ktoré majú deti, možno majú častokrát oslabenú imunitu, často proste majú nejaké ťažkosti zdravotné, tak jednoducho hľadajú riešenie, ako vlastne tú imunitu podporiť, ako doplniť teličku to, čo treba. A naozaj na trhu je obrovské množstvo rôznych doplnkov, z každej strany to na nás jednoducho pozerá a častokrát si nevieme vybrať a nevieme si rady. Takže verím, že vám to prinesie informácie, ktoré možno práve teraz hľadáte, pretože ja tým, že sa venujem naozaj stravovaniu, strave a v podstate všetkému, čo sa týka zdravia a tela veľmi dlho, tak tiež som vlastne hľadala dlho alternatívy, ako vlastne čo telu doplňať a kedy a prečo vlastne, z akého dôvodu, pretože ja vnímam, že v prvom rade by sme mali naozaj čerpať zo stravy, aby sme mali stravu takú, aby nám doplňala každodenne to, čo potrebujeme. Čiže to je pre mňa také veľmi kľúčové a naozaj pravdou je aj to, že naše telo prirodzene vstrebáva to, čo vlastne mu dáme vo forme potravy, alebo teda potraviny, pretože čokoľvek, čo je umelo vyrobené, tak naše telo spracuje obťažnejšie, ba dokonca niektoré spracované potraviny alebo spracované vitamíny či minerály ani vlastne nevyužijeme vôbec, pretože jednoducho pre naše telo je to neprirodzené a vylúčime to z tela von. Takže za mňa najjednoduchšia voľba, najjednoduchšia verzia a zároveň z môjho pohľadu najzdravšia, najkomplexnejšia sú práve zelené potraviny, pretože môžeme ich mať celoročne vďaka tomu, že sú pestované na miestach, na rôznych miestach sveta, kde počas celého roka sa vlastne dajú tým pádom vypestovať a môžeme mať aj u nás v zime a na jeseň zelené potraviny, čo samozrejme už nemáme k dispozícii divoké byliny, nemáme k dispozícii šaláty a všetko to zelené, ktorým sa vieme zásobiť a doplniť na jar a v lete, tak teraz nám to vlastne chýba a vďaka práve jačmeniu, vďaka chlorelke si to vieme v podstate doplniť celoročne a ja som za to veľmi vďačná, pretože to vnímam ako ozaj komplex nutričný, komplex vitamínový, komplex minerálov, podporujúci naozaj naše telo tak, aby fungovalo správne v harmonii a v rovnováhe. A tým, že mám niekoľkoročné skúsenosti so zelenými potravinami, prešlo cezo mňa veľa ľudí, tak vidím, že tie výsledky sú a tie telá sú ozaj odolnejšie, imunita je oveľa lepšia a častokrát, aj keď niečo na nás ide, alebo teda naozaj na ľudí, ktorí už papajú, konzumujú zelené potraviny dlhšie, telo sa oveľa rýchlejšie zotaví, pretože má zásobu toho, čo mu vlastne pomáha prekonať čokoľvek, akúkoľvek nerovnováhu. Takže za mňa je to voľba číslo 1, pretože ozaj pokiaľ konzumujeme v dostatočných dávkach zelené potraviny dlhodobejšie, tak v princípe nie je dôvod na to, aby sme niečo doplňali ešte extra navyše v žiadnom ročnom období. Samozrejme sú tam určité výnimky, o tom ale teraz nebudem hovoriť, teraz sa chcem skôr naozaj zaberať na to, čo všetko nám vlastne tieto zelené potraviny prinášajú do nášho života. Čiže najprv vám poviem niečo o jačmeni. V skrátke, zelený jačmeň je vlastne takýto zelený prášok, úplne tmavo zelený. Dá sa samozrejme kúpiť aj v tablotkovej forme, ale za mňa teda prášková je lepšia z viacerých dôvodov. Poviem aj prečo. Tým, že má vlastne takú tmavú farbu, to už svedčí o obrovskom množstve chlorofilu, ktorý obsahuje a svedčí to aj o tom, ako je vlastne vyrobený. Je to naozaj veľmi šetrný spôsob, tak aby boli zachované všetky vitamíny a minerály. Zelený jačmeň a tento prášok z neho vzniká tak, že jačmeň vo forme tej zelenej vlastne trávy, ktorá vyrastie, čiže nie je to zrno, áno, je to bezlobková potravina,
Tá trávička sa vlastne odšťaví. Šťava sa vysuší pri teplote do 40 stupňov, aby boli zachované práve všetky vitamíny, minerály a všetko, čo vlastne chceme z toho jačmeníka získať. A potom vlastne tento prášok príde v takejto podobe ku nám, čiže je to ozaj obrovské množstvo vitamínov, minerálov, enzymov v takomto vlastne prášku, ktorý vy si vlastne rozrobíte s vodičkou, vypijete a to je vlastne aj ten dôvod, prečo je za mňa lepšie práve prášková forma ako tá bodková, pretože tým, že je taký vlastne naboosterovaný všetkými týmito dobrými vecičkami, tak vám dodá aj energiu. Čiže častokrát naozaj aj pre nás dospelých je to vynikajúca náhrada kávy po obednej únavy alebo proste doplnenia ozaj tej energie, pokiaľ napríklad zle v noci spíte, alebo proste mamičky, ktoré ešte dojčia a podobne. Takže preto vlastne ten prášok, samozrejme, čo sa týka tabliet, tak majú rovnaké účinky, len teda som to chcela akoby vypichnúť, že naozaj ten prášok je aj taký ozaj osviežujúci a dodá vlastne hneď tú energiu, ktorú častokrát potrebujeme. A v podstate v našom tele robí to, že doplní telu všetky potrebné vitamíny, minerály a tráviace enzymy. To znamená, aj pokiaľ máte napríklad nejaké intolerancie, čo veľa vlastne ľudí v dnešnej dobe má intolerancie na rôzne potraviny, jednoducho ťažko nám trávi, nafúkuje nás, nefunguje úplne trávenie správne, tak vlastne jačmeň práve zabezpečuje to, že pomáha telu tráviť všetko to, čo je pre nás ťažko stráviteľné, tým, že doplňa naozaj obrovské množstvo enzymov. To znamená, po dlhšej dobe užívania sa stane to, že začnete tráviť častokrát aj veci, ktoré ste predtým netrávili. To je vlastne jedna možnosť. A druhá možnosť z môjho pohľadu tá ešte lepšia je tá, že vy už ani nebudete mať chuť na tie potraviny, ktoré vám predtým spôsobovali sťažené trávenie. Hej, teraz mám na mysli také tie potraviny, ktoré moc nechceme konzumovať. A to je vlastne teda aj to, na čo väčšina ľudí má intoleranciu, čiže práve krávské mlieko, lepok, alebo častokrát aj rôzne aj vlastne cukor, len ľudia o tom častokrát nevedia, že práve to im v podstate netrávi, nerobí dobre. Takže vaše telo bude mať doplnené všetko, čo potrebujete, všetky vitamíny, všetky minerály. To znamená, že pri naozaj už určitých dávkach vy nepotrebujete doplňať nič extra, pretože to máte. Okrem toho vlastne v tele sa postupne liečia zápaly, ktoré sú častokrát skryté, lieči sa vlastne celý tráviaci trakt, doplňate výživu do tela. To znamená, pokiaľ vám niečo chýba a vy si to častokrát nahrádzate sladkým alebo máte zvýšenú chuť na sladké, zvýšenú chuť na potraviny, ktoré vieme, že nie sú zdravé, úplne, že nie sú pre nás, ale telo si to pýta, tak si to pýta práve preto, že nie je vyživené. Pokiaľ ho my vyživíme, tak po určitej dobe si to prestane pýtať a tým pádom prirodzene dochádza aj častokrát k úbytku hmotnosti, kto chce schudnúť, alebo jednoducho iba k tomu, že sa cítime lepšie a nepotrebujeme konzumovať potraviny, ktoré aj tak pre nás nie sú priaznivé. Takže toto je také v skratke, čo sa týka jačmeňa. Čo sa týka chlorelky, chlorelka zase, opäť ja ju mám v tabletkovej forme, ale dá sa aj v práškovej forme, zase pre mňa je tá tabletková vhodnejšia. A táto chlorelka je vlastne úplný poklad, pretože je to vlastne riasa sladkovodná, ktorá sa opäť pestuje v špeciálnych podmienkách, veľmi kontrolovaných, tak, aby vlastne bola v prostredí, ktoré je totálne čisté, ktoré je kontrolované, pretože jedna z vlastností chlorely je tá, že naťahuje do seba všetky toxíny z prostredia. To znamená, musí byť pestovaná v čistom prostredí, aby to vlastne nenatiahla do seba, aby si to vy vlastne neskonzumovali. Čiže tá kvalita je veľmi dôležitá, pretože ona potom to isté robí aj v našom tele. Natiahne do seba toxíny z nášho tela, hlavne v črevách, odlepí vlastne všetky tie vrstvy, ktoré tam máme usadené, ktoré jednoducho treba z tela vylúčiť a vyvedie ich von. Okrem toho,
osídli čreva správnymi prebiotikami, pretože obsahuje veľa prebiotík a prebiotikum vlastne robí to, že podporí tvorbu prirodzeného probiotika v našom tele. Takže ďalšia veľmi dôležitá vec. Vieme, že čreva sú veľmi zodpovedné za našu imunitu, za to, ako sa cítime, ako sme na tom emočne, aké máme pocity, prežívanie, či sme šťastní alebo sme smutní. Takže ozaj čreva je veľmi potrebné stále udržiavať v harmonii a v rovnováhe. A presne toto vlastne zelené potraviny robia. Oni vlastne nastolujú balans. A chlorelka tým, že má aj takýto vlastne detoxikačný efekt, iba chcem povedať, netreba sa toho báť a brať to v zmysle nejakého cieleného detoxu, ktorý ideme teraz robiť. Je to prirodzený detox, tak ako naše telo každú noc detoxikuje, tak ako jednoducho prirodzene sa my čistíme, keď máme na to čas, priestor a keď vlastne tomu telu to umožníme, tak sa to deje aj s chlorelkou. Čiže to nie je niečo, čo by sme si mali dopriať určité obdobie, ale je to vlastne taká prirodzená akoby očista, z toho tela odchádza to, čo tam nemá byť a podporuje sa práve to, čo tam má ostať. Takže je vhodná na celoročné konzumovanie pre v podstate celú rodinu, len teda jasné, že je tam rozdiel v dávkach, v množstve a podobne, jednak počas roka, jednak pri deťoch, pri dospelých a podobne. Okrem toho chlorelka obsahuje aj veľa minerálov, čiže doplňa nášmu telu jednak železo, B-komplex v celom vlastne spektre, čiže to vieme, že je veľmi dôležité aj pre imunitu, ale aj pre najmä vegetariánov alebo vegánov, ktorým chýba B12, chlorelka ju má. Obsahuje omega, mastné kyseliny, obsahujú zelené potraviny. Chlorelka obsahuje aj beta-karotén, čo je zase veľmi dôležité, pretože ono je to aj vidno, že ľudia, ktorí konzumujú zelené potraviny, majú napríklad oranžovejšie dláne alebo chodidla, pretože ten beta-karotén sa ukladá v našom tele. To znamená, keď je potrebný, keď sme oslabení, máme oslabenú imunitu, tak vlastne prirodzene naše telo siaha po zásobách beta-karoténu a my keď ho máme uložené v tele, tieto zásoby máme ich uložené, tak telo si to vlastne automaticky zoberie. Okrem toho podporuje hojenie kože, podporuje opálenie, zdravé opálenie, nespálenie. To sú vlastne už také tie benefity beta-karoténu, čo sa týka vonkajšieho rázu. No a celkovo samozrejme, čo sa týka kože, kožných problémov, rôznych ekzémov, psoriáz, to je tiež veľmi časté v tomto období, pretože to práve súvisí s nerovnováhou hrubého čreva plúc, tak zelené potraviny to dávajú krásne do rovnováhy. Naozaj, čo sa týka v podstate hocičoho, hociakej nerovnováhy v našom tele, počnúť vlastne tou imunitou oslabenou, tak zelené potraviny vlastne balansujú naše telo, čiže ozaj pre mňa je to taká kotva každodenná, ktorá mi viem, že doplní to, čo mi chýba a viem, že vlastne to moje telo vyživí. To znamená, aj keď napríklad viem, že počas dňa nemám úplne ideálnu stravu, ako by som si predstavovala, že sa stravujem napríklad niekde inde alebo jednoducho nemám možnosť, tak si vlastne veľakrát aj nahradím jedno vlastne z jedielka počas dňa práve tými zelenáčmi, alebo jednoducho si len dám viacej, vyššiu dávku vtedy jačmeňa, chlorelky a moje telo vlastne sa dá do balansu. Takže toto je ozaj také v skratke, aby som vás príliš nezahltila, aby sa vám chcelo počúvať. Pokiaľ máte viac otázok, kľudne ma kontaktujte, rada vysvetlím aj to, ktorú značku používať, pretože to je veľmi dôležité. Kvalita vo všetkom je dnes veľmi dôležitá, pretože na trhu je obrovské množstvo všetkého, takže treba si vedieť vybrať. A takisto aj čo sa týka dávkovania, užívania, konzumovania, tak vám veľmi rada poradím. Takže prajem krásny dní všetkým a na zdravie.